V poslednom videu o šetrení peňazí sme povedali, že urobíme pokračovanie, pokiaľ napíšete aspoň 5 komentárov o tom, že chcete pokračovanie. Ako sme sľúbili, tu je ďalších 5 spôsobov, ako ušetriť. Peniaze sa v dnešnom svete naozaj zídu. Či už ich chcete ďalej investovať, aby ste zarobili viac, alebo ich len chcete minúť na super zážitky. Poďme priamo k 5 tipom, ktoré vám pomôžu ušetriť čo najviac. Číslo 1. Opravujte, nevyhadzujte. Ako už iste viete, žijeme v konzumnej spoločnosti. Veci sú vyrábané tak, aby sa opotrebili a vy ste si kúpili nové. Samozrejme, výrobcovia z toho profitujú, no nás konzumentov to stojí nemalé peniaze. Pokiaľ sa naučíte opravovať veci, namiesto toho, aby ste ich vyhodili a kúpili nové, ušetríte nesmierne množstvo peňazí. Či už to je roztrhnuté tričko, peňaženka, prasknutý displej na mobile alebo čokoľvek iné. V dnešnej dobe sa dá na internete nájsť návod na čokoľvek. A pokiaľ je daná vec pokazená alebo rozbitá natoľko, že ju neviete vy alebo niekto iný opraviť, snažte sa ju aspoň kreatívne využiť. Toto vám ušetrí veľké množstvo peňazí a samozrejme nič nenahradí ten úžasný pocit, keď viete, že ste si zašili vaše nohavice alebo peňaženku vy sami. Každá vec týmto automaticky získava nejaký príbeh a spomienku. Číslo 2. Zaregistrujte sa v každom zákazníckom programe. Určite poznáte ten pocit, kedy sa vás hádam v každom obchode pýtajú, či máte ich kartičku a vás už nebaví stále odpovedať, nie, nemám, ďakujem. Sami sme zo začiatku fungovali rovnako, no časom nám to došlo. Pokiaľ máte jednu kartičku z čerpacej stanice, jednu z potravín a jednu z drogérie, podvedome vás to ťaha do toho daného obchodu kvôli ušetreným bodom. Veľakrát sa preto rozhodnete zájsť ďalej, než musíte a tým strácate čas alebo v prípade tankovania aj peniaze za kilometre prejazdené navyše. Ako náhle ste v obchode a opýtajú sa vás, či si nechcete založiť ich kartu, súhlaste. Možno strávite 5 minút vypisovaním údajov, no ten čas sa vám nakoniec vráti, rovnako ako aj peniaze. Takto budete môcť zbierať body pri každom nákupe v akomkoľvek obchode. A za istý čas budete prekvapení, koľko ste ušetrili. Číslo 3. Dajte si krátkodobé ciele. Vždy vám hovoríme, aby ste si dávali dlhodobé ciele do budúcnosti, no teraz to neplatí. Pokiaľ si chcete našetriť nejaké peniaze, zadajte si nejakú menšiu sumu a kratšie obdobie. Namiesto toho, že si poviete, že chcete našetriť 50 eur za mesiac, si radšej povedzte, že chcete našetriť 10 eur za týždeň. Takto to automaticky vo vašej hlave nebude vyzerať ako taký veľký problém a úspory budú pribúdať oveľa rýchlejšie. Číslo 4. Nechajte si peňaženku doma. Či už sa idete prejsť, stretnúť s kamarátmi alebo idete vyvenčiť psa, nechajte si vašu peňaženku doma. Poprípade si vezmite iba doklady. Určite sa vám už stalo, že ste šli domov a mali ste ušetrené nejaké peniaze, pretože ste cez deň minuli menej ako ste očakávali. Mozog si podvedome pomyslí, že tieto peniaze sú na to, aby sa minuli a vy sa cestou domov zastavíte na zmrzline, no v tejto zime skôr na čaj, alebo si v obchode kúpite nejaké sladkosti. Tým, že peňaženku necháte doma, ušetríte peniaze, ktoré by ste minuli na niečo, čo vám naozaj nie je treba. Číslo 5. Nakupujte po sviatkoch. Blížia sa Vianoce a tento trik je naozaj užitočný. Netýka sa síce len Vianoc, ale akýchkoľvek sviatkov. Ako náhle skončia sviatky, obchody sú preplnené výrobkami, ktoré sa nepredali. To znamená, že nastanú obrovské zľavy. Tesne po Vianociach nakúpte všetku výzdobu, ktorú môžete použiť budúci rok. Rovnako aj počas Veľkej noci alebo Halloweenu, ak patríte medzi tých, ktorí sa radi zapájajú či už výzdobou alebo maskami. Rovnakým spôsobom funguje aj nakupovanie cenných vecí po veľkých zľavách. Pokiaľ si chcete na Vianoce kúpiť nový počítač alebo mobil, premôžte sa a počkajte ten mesiac, pretože tesne po Vianociach budú zľavy ešte väčšie. Toto je všetko z dnešného videa, teda skoro všetko. Na záver pridáme jeden bonusový tip. Prestaňte fajčiť. A ak nefajčíte, dobre pre vás, ale nech vás ani nenapadne začať. V poslednej dobe si všímame, koľko ľudí v našom okolí fajčí a ako to ovplyvňuje nielen ich zdravie, ale aj peňaženku. Čiže nie len, že nebudú mať dobrý zdravotný stav, ale ani peniaze na jeho liečbu. Buďte osobnosť, dokážte, že vám záleží na vašom zdraví a zahaste cigaretu. Poďakuje vám nielen vaše telo, ale aj peňaženka. Ak bude na tomto videu 10 komentárov o tom, že chcete pokračovanie, spíšeme ďalších 5 tipov. Veľmi pekne vám ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.